V tejto časti si ukážeme zložku Engine a Utegame. Engine sú vlastne základné nastavenia engineu, napríklad konfiguračné súbory, klávesové skratky používané v engine, jeho lokalizácia, čiže texty použité v engine a vlastne tieto zložky netreba vlastne upravovať. Ďalej tu máme už Utegame, čo je vlastne hlavná zložka našej hry. Utegame. A máme tu zložku Autosave, čo sú určité automatické uloženia, ktoré sa nám vykonávajú pri práci v editore. Build, čo sú vlastne len nejaké data nepotrebné pre nás. Config sú vlastne konfiguračné súbory. Napríklad default input obsahuje informácie o tom, ktoré tlačidlá sa na čo používajú, napríklad šipka dopredu, šipka dozadu, VSAD a podobne. Platí tu rovnako ako pri kódoch ten proces dedenia alebo podobne. Tým pádom, že máte tu vlastne ešte extra súbory, ktoré obsahujú vlastne napríklad UT input obsahuje tlačidlá špecifické pre základnú UT hru a následne tu máme vlastne špecifické vlastnosti v Utegame pre základnú hru. No, ak by ste chceli niečo upraviť, napríklad nejaké tlačidlá, doporučujem vám upravať default input a vlastne preto, že na to, aby ste potvrdili tú vašu zmenu, musíte v Unreal Frontend použiť vlastne make alebo full recompile a pomocou čoho vlastne tú vašu zmenu potvrdíte a engine potom vymaže všetky tieto UT súbory a vygeneruje podľa toho vlastne nové, v ktorých už bude zahrnutá aj tá vaša funkcia, čiže doporučujem vám vždycky vlastne upravovať default. Ďalej tu máme content, čo sú vlastne balíčky. Balíčky sú napríklad, keď si v editore vytvoríte 5 objektov a musíte ich uložiť, tak im vytvoríte nejakú kategóriu, pomenujete napríklad kategória môj dom a na to, aby sa vám vlastne tieto objekty uložili, tú kategóriu uložíte a ako môj dom UPK, vlastne tie kategórie sú práve tieto balíčky alebo PCH. Ďalej tu je lokalization, čo je vlastne lokalizácia pre vašu hru, všetky texty, ktoré obsahuje a podobne. Logs, čo sú vlastne zápisy o chybách, o tom, čo sa práve vykonáva v hre. Movies sú napríklad vstupné videá, reklamy a podobne. Scripts sú vlastne, keď ste vykonali rekompiláciu, tak všetky vlastne tie skripty sa uložili, alebo tie skripty, ktoré sú napísané Unreal Language alebo v Unreal jazyku, tak sú vlastne preložené do jazyku, ktorému rozumie aj Unreal Engine a tu sa vlastne každá tá zložka sa premení len na jeden súbor, ktorý je vlastne v tom potrebnom jazyku, aby ho mohol Unreal rozpoznať. To nás nemusí vlastne zaujímať, potom tie splash, čo sú vlastne nejaké splash obrázky alebo tie spúšťacie obrázky. A to je vlastne všetko už, čo máme v tejto zložke. Takže zopakujeme sa teda Binaries, tam budeme potrebovať hlavne Speed3 Modeler, čo je nástroj na tvorbu stromov, a Unreal Frontend, cez čo budeme spúšťať editor. Development budeme hlavne potrebovať vlastne UT zložku alebo UDK Game zložku, v ktorej budeme vlastne vytvárať nejaké kódy alebo si budeme z nej brať nejaké kódy a následne ich budeme vlastne dávať do našej zložky. Ďalej tu máme Engine, čo nás vlastne nemusí zaujímať, pretože sú informácie o Engine a Utegame, čo je vlastne dosť podstatná zložka, ktoré budú napríklad nastavenia o našich tlačítkách, vlastne náš obsah, všetky objekty uložené, videá, vlastne obrázky a lokalizácia. Tak. Ak by ste potrebovali pomôcť, tak sa spýtajte a podobne.